Počiatkom 90. rokov minulého storočia sa realizovala prekladka ropovodu smerom od Trnavy k Slovnaftu a pri tejto príležitosti boli realizované archeologické výskumy na miestach, kde boli lokality. Významná lokalita sa našla aj v Moste pri Bratislave, a to na Výpadovke smerom na Štvrtok na Ostrove, kde rýha pre ropovod preťala dovtedy neznáme germánske sídlisko z 2. a 4. storočia. Realizovala sa tam archeologický výskum. Našlo sa niekoľko sídliskových objektov, v ktorých bolo množstvo keramiky, čo je zaujímavé nielen germánskej, barbárskej, ale aj antickej keramiky, ktorá bola dovážaná z južného brehu Dunaja. Dlho sme nevedeli, prečo tak ďaleko v Barbariku boli Germáni zásobovaní týmto tovarom, ale potom sme zistili aj ďalšie nálezy na Žitnom ostrove a tým znamenom sme vlastne identifikovali aj cestu, ktorá bola z dnešnej Gerulaty, viedla až k mostu pri Bratislave a ďalej prechádzala Malým Dunajom. V inventári sídliska sú predovšetkým doklady keramiky, rôzne esovité hrnce, ale aj, ako som spomenul, antická keramika. A z drobných nálezov treba spomenúť napríklad doklady spracovania textíly, železné predmety, takisto tzv. Terra siglata, unikátna reliefná keramika, ktorá sa dostala na toto sídlisko. A veľmi zaujímavým nálezom bola kostra starej okolo 70-ročnej ženy nájdená v zásobnej jame, kde bola stočená s rukami dozadu a jediný nález, ktorý mala, bol prsteň, bronzový, obyčajný, štítkový. Nevylučujeme, že išlo o nejakú vraždu, že to bol teda nejaký práveký zločin, lebo Germáni nepochovávali nespálené tela, už vôbec nie, že by uložili pietné takto miesto do zásobnej jamy. Je to vlastne jeden z najstarších dokladov osídlenia dnešného areálu Mosta pri Bratislave a je proste ako jedno z takých súčasti nepríliš hustej siete germánskych sídlisk v dobe rímskej na Žitnom ostrove.